Takže vás úplne všetkých zdravím. Máme koniec 10. dňa. Prvých 1000 km za nami, takže už nás čaká iba 4000. Jedna petinka je za nami. Počasie, ako sa včera predpokladalo, tak ráno bolo dosť chladno. Teplota klesla zhruba nejakých viac ako 10 stupňov, ráno bolo nejakých 14 stupňov. Celkom pofúkovalo, takže viacerí sme bežali na začiatku viacerí ľudia bežali na začiatku v bundách a tak, takže bolo dosť chladno. Celé aj do obedie, aj po obedie ešte veľmi, veľmi fučalo. Po obede už síce vyšlo, keď vyšlo slnko, tak bolo trošku teplejšie, ale stále bol vietor dosť silný. Takže niektorí bežali celý čas nejaké bunde, veste alebo niečom takom. Takže každý sa s tým vyrovnal svojím vlastným spôsobom. Mne to nejakým spôsobom nevadilo, mne chlad alebo taká zima mi moc nevadí. Skôr mám väčšie problémy, keď je nejako horúco, čo teraz samozrejme nebolo, takže to bola pre mňa výhoda. No, čo sa týka výkonov, môj výkon bol trošku slabší ako posledné dni. Ráno som, mi to tak nešlo, ako keby som mal také ťažšie nohy ako predchádzajúce dni. Neviem, možno, že to bolo aj tým chladom, že bolo chladnejšie, ale ťažko povedať. To sa nedá nejakým spôsobom špecifikovať, niekedy to proste viacej ide, niekedy menej. Ono ten rozdiel rýchlosti není veľký, ale nakoniec, keď sa to naráta, a neviem, minútka sem, minútka tam, tak na konci sa to pár kúl to na sebe nechá. Takže končil som niekedy až pred polnocou, ako vlastne väčšinou. 5 minút pred polnocou tentokrát a mal som 116 kôl, pokiaľ sa nemýlim. Že o dve kolečka menej ako predchádzajúce dni, ale vôbec to nevadí a naozaj vôbec nejakým spôsobom nesledujem tie kola, proste idem, koľko to dá a na konci uvidím, koľko. Na konci dňa vidím, že koľko to teda vydalo. No a čo sa týka ostatných, tak Grahak ako posledných niekoľko dní išlo veľmi dobre. Tiež svoje tempo od začiatku do konca, bez problému. Neviem k nemu čo dodať. Vasu stále sa trápi s otlakom, ktorý ho trápi už niekoľko dní. Takže podstatne veľmi, veľmi spomalil. Veľa chodí, veľa sa trápi, vraví, že ho toto zbolí. Ale má aj veľa času, teda aj beží, proste ide cez tú bolesť. V jednomto závode, keď jednoducho takýto problém alebo takéto zranenie nie je, čo vás odstaví dokonca väčšinou, vás to odstaví na týždeň stále ešte dosť času, aby ste bez problémov ten závod dokončili. Hej. Takže väčšinou, aj keď týždeň bežíte veľmi pomaly alebo bežíte úplne minimálne mile, vôbec to neznamená, že by ste ten závod nemohli dokončiť. Je taký dlhý, že stále máte dosť času na to, aby ste ho dokázali zvládnuť. Puškár išiel zase ako poslední takým tým svojim tempom. Niekedy pomalšie, niekedy rýchlejšie, takže u neho to je vždy také hore dole, ako sa v momentálnom okamihu cíti, tak podľa toho ide. Atmavir ten išiel dobre celý deň až k... Niekedy po obede ho začalo nejako pobolievať väzivo na kolene, takže začal kráčať, potom zase chvíľku bežal a večer potom už len kráčal a končil niekedy pred 11. mal 104 kôl, pokiaľ sa nemýlim, takže tiež išiel to svoje, no dúfajme, že do zajtra sa dá dokopy a bude pokračovať naplno. Sarvagata dneska zase bežal veľmi rýchlo, takže určite bude v najbližších dňoch, ak si udrží toto tempo a túto rýchlosť bude stúpať aj vo výsledkovej listine, ako to bolo aj minulý rok, že v podstate po nejakom čase začal robiť neuveriteľné míle a začal sa prebojovať na vrchol. Arpan zatiaľ bez problémov, zatiaľ ide tým svojím tempom. Veľmi silný, veľmi rovnomerné tempo. Ide za svoje a ide zatiaľ veľmi dobre. Stutišov tiež ide veľmi dobre dneska. Dneska išiel veľmi dobre. Je. Tiež už ako posledných niekoľko dní nemal nejaké problémy, ktoré by ho zdržiavali, tak išiel naplno. Šopa dneska mi povedala, že večer som skoro celý deň som ho stretol, takže sme sa buď miniali, alebo sme bežali zhruba rovnakou rýchlosťou. Povedal mi, že od rana mal chytené hrdlo. Je to asi tým, že pardon, že tá teplota teda tak prudko klesla, takže sa mu zapálilo hrdlo a hovorilo, že má možno aj teplotu.
Takže uvidíme, do zajtra sa dá, dúfam, dokopy a pôjde zase naplno. To tiež sa veľakrát stáva, proste 1-2 dní vám telo vypovie poslušnosť, ale väčšinou sa to potom z toho spamätá. A Andalahari po včerajšom výbornom dni prišiel dneskajší taký zase slabší deň, kde v podstate celý deň nemohol behať, len kráčal. Snažil sa proste zistiť, čo je, proste tie nohy jednoducho nešli. Skúšal viacej piť, skúšal hento, skúšal tamto, nešlo to. Takže v podstate až dokonca kráčal, vôbec neviem, koľko spravil míl, ale proste dal to, išlo to toľko, koľko to dal. Baladev mal dneska celkom dobrý deň. V podstate niekoľko dní, včera mal horší deň, kde sa mu proste nedarilo. Mal problém s tým, že bol dehydrovaný dneska, si dával na to pozor viacej. Spravil 101 kôl, mal okolo 11, takže to je celkom dobré. Myslím si, že dokáže dať ešte viacej mil, keď pôjde, ale keď ten závod bude pokračovať, takže zatiaľ nevidím žiadny problém s ním. Pradip vrátil sa späť do závodu tým, že už prešiel tým, no, dúfajme tým najhorším, že kde sa vytrápil niekoľko dní. Myslím, že 4 dní po sebe mal veľmi málo kôl, veľmi málo mil, kilometrov zabehnutých a teraz sa dostáva zase nahor a začína behať viacej a viacej. Dobre, to je zhruba všetko. Ešte báseň na zajtra, čo sa týka ešte počasia. Myslím si, že malo byť zajtra trošku teplejšie ako dneska. U koncu týždňa sa predpokladá, že sa zase oteplí a cez 30 stupňov, takže zase je to také typické newyorské počasie hore dole. Takže táto modlitba, ktorú dneska prečítam, bola daná 24. júla 2007 a znie: My Lord's compassion eye is my heart home. Súcitné oko mojho pána je moje domov mojho srdca. Takže to je na mne všetko a uvidíme sa opäť zajtra.